Čau ľudia, dneska je nové videa a dneska si budeme novinky v Brawl Stars, ale predtým nezavňujem odber, like a zvenčík, aby sa žiadne video prišli a my môžeme ísť na video. Ak si všimli, tak teraz je nová season, ktoré je teraz akoby proste Toy Story a dneska, čo sa keď povieme, čo sa týka ako Buzz Rakeťáka, pretože je to free skin, čo som ako dosť prekvapilo, že proste bude Toy Story, len tak proste ma to prekvapilo. Všetko máte zadarmo a všimol som si, že každý deň máte ako free, nejaké ako darčeky, ako konečne na Vianoce. A tipnem si, že keď budem s ním hrať, tak budem byť každý s ním hrať, každý bude ako Edgar alebo Miko, keď proste jedné hre mal každý Edgar alebo Mika, keď boli free. A všimol som na veci, že mám tu také časti, ako môže bojovať, tak myslím, že nám teraz laser mod. Ale má to. Každý zistíme, ako ktorý aký je. Môžeme ísť na video. Tak môžeme ísť tam. Čiže mám akože šťastie, pretože to nie je zatiaľ žiadny taký hráč. Ale to je jasné, keď teraz nemá nikto, teraz sú dva boťáci, lebo teraz nikto nebude mať logicky bazára, keď videl som Edgara, takže teraz nemá chuda môcť ísť. Ale sa za to nemám chuť ísť, teraz počujem Edgar. Ešte tam je Dario. A keď sú boťáci, ale aj tak musím mať strach, lebo ja som už hral. Že jedno. Dobre, poď sem. Utekám stále. A to je kempiť, neviem. Ešte sa nazbieram, tak. Tu je ďalšie. Tak. A Róza, poď sem, poď sem. Tak sú boťáci, takže. Vidím, že príliš slaví proste. To sú to proste boťáci. Keby mám ja akoby toto 20 trofejí na tom bazovi, tak potom proti mne by boli sami takí hráči, ktorí mali kus na baze. No potom proti mne išli normálni hráči a potom tí hráči by mali baz rakeťáka. A bola by jedna hra by bolo 10 bazov rakeťákov na 100%, tak myslím. Počkaj, máme 5000 coin, to znamená, že ideme senka hore. Tak, a kúpime si Hypercharge na našeho srdíka. Som to šetril, si poctivo. A máme ho konečne že tam. Toto je tiež nový brawler, ktorý som dosť OP, som zistil. Ako vám znehrám teraz. No tak teraz si meníme na toto. Tuto. Môžeme ísť na to. Tak. A toto video by malo ísť na dvoch kanálov. Teraz akoby ja budem teraz točiť na dva kanále, na Gozla.sk a Gozla.sk. Obidva kanály majú potenciál, som zistil. A budem točiť na obidva kanály, som zistil nakoniec. A potom zistím, že ktorý si musím, ale tak nakoniec potom musíme vybrať. Tak, to pekne. Už on má rýchle, nie? Som nevedel. Tak to bolo dosť dobré. To je nejak Bibina. Poď. Tak, poberieme si tak. Jak má ultinu. Niečo hodí, ale neviem čo, zistíme. Kálen to je nejak v tom OP. Paď sem. Aha, už to chápem. Teraz je dosť zle. Kam, tu je dosť dobré, kam. To je výborné, kam. Zistíme ešte. A tu je pašák.
Tak kámo, tak to bolo. Hej, prečo som nevyskúšal? Nevadí. Máme 10. OK. Teraz poďme na toto tu letanie. Zistíme. Iba tak, že dokáže ako by lietať. Keď má tak logicky. Stále nič, to samé stále boťací iba. Lebo keby to hráš, by som videl iba vidieť toto, ešte bazou mať. Ale uberal som ho dosť, ako by som povedal. Poď, dobre. Ty kokos, to je nejak dobre potom. Kde sú tí hráči? Ma zajíma totálne. No, Šalina, už ju vidím. Ohohoho. Kámo. Tento brawler to tančí OP, kámo. On je strašne dobrý, kámo. Ja si myslím hrať, keď je taký dobrý. Úplne sa mi s ním dobre hrá. Kámo, to je fakt dobré, sa s ním dobre hrá s tým bazom. To je totálne dobré. Brutálne to bije. Strašne OP. Podľa mňa to že zmení, alebo toto je až moc dobré. Až moc. No a... ešte taký môžem ako povedať. Battle Pass, akoby nemám čo povedať asi k tomu. Takže ak sa to páčilo, nezabudnite odber, like a zmenča, takže čaute!